Vyhráte jednu z hlavných postav v seriáli Hrobári a zaujímavosťou je, že hneď v prvej časti umriete ako postava. Aký je toto pocit, keď idete že do seriálu s tým, že rovno v prvej časti sa to takto skončí? No, do mnohých svojich takýchto aktivít filmových idem skoro vždy s tým, že je to moja robota, je to moja práca a či je to malá alebo veľká postava, alebo zomriem na začiatku a na konci, alebo koľko som tam, je, samozrejme, beriem do úvahy a ja som vždy potešený, keď je toho viacej. No, ale tu, keď mi prezradili, že potom budem ďalej účinkovať a zjavovať sa a komunikovať ako duch, tak ma to tak potešilo, lebo ducha som ešte nehral. Aká bola toto skúsenosť, pretože vy ste si v zásade vyskúšali v rámci tejto postavy aj pohreb a toto bol aký pocit? No, poviem úprimne, celé to prostredie toho pietného aktu, samozrejme v tej marnici, ak by som to tak nazval, celé to bolo naozajstné. No, len ja som bol jediný živá mŕtvola tam. Prvých 5, 10, 15 minút mi nebolo dvakrát jedno. Ale potom za tie 3-4 hodiny toho nakrúcenia som si už tak ako zvykol. Pravím, bola trošku tesná tá, to lôžko, ale vždycky po ostrej, ktorá trvala 2, 3, 4, 5 minút, tak som si mohol trošku nohy vyložiť a tak, no. Inak nie je to dvakrát príjemné, ale vravím, za tú hodinu a pol som si zvykol a už tie 3-4 hodiny nakrúcania som to celkom slušne vydržal. Už sme si z toho trošku potom aj takú legráciu robili. Veď ono koniec koncov celý seriál je taký, že nemôže sa to brať vážne, pretože by to bola depresia. Áno, to už som o tom rozprával, aj som o tom rozmýšľal, aj som o tom rozprával, že vlastne je to čosi, čomu sa nikto z nás nevyhne skôr alebo neskôr. A keďže sme už v živote zvyknutí na rôzne problémy, na rôzne prekážky, na rôzne tragédie, ktoré musíme prežiť a prežiť a prežiť a prežiť, vždycky prežrieť ich nejako, prekonať, tak toto je jediná, ktorú sa nám nepodarí prekonať a preto je možno dobré, keď si tak občas ironicky s tým sa vysporiadame a sa na tú tému zažartujeme.